Stále si myslíte, že Trump bola výhra. Že sa tu niečo zmení a bude lepšie. Trump je predzvesť nového veku. Na to, aby človek získal predstavu, čo prichádza, si stačí uvedomiť dve veci, ktoré by, mimochodom, mali úplne byť do očí. Poprvé, akciové indexy, najmä americké, aj bitcoin idú do nebies. Po druhé, ešte nikdy v histórii moderných štátov nebola žiadna vláda tak natrieskaná ultra bohatými ľuďmi, ako bude tá Trumpova. Až jedenásť členov jeho vlády budú priamo miliardári alebo minimálne. V jednom prípade, v manželskom zväzku s miliardárom, to je budúca ministerka školstva, ktorej manžel vlastní vrestlinkovú firmu, ktorej ona šéfovala, aj teraz bude zastupovať záujmy konkrétnych investorov. Čiže nie, nie je to len mask, toto bude vláda ultraoligarchie. To, čo prichádza, bude razantná deregulácia plus masívne daňové úľavy veľkokapitálu. O čom boli americké voľby? Obojí klík bohatých. Vyhrala časť finančného kapitálu prerasteného s digi podnikateľmi. Prehrali ale zase nie tak veľa, len trošku niektoré klasické meské elity, ktoré okrem iného žili z prerastenej byrokracie. Ovládali klasické soft par mechanizmy ako tradičné médiá či časť kvázi akademických štruktúr a podobne. Tých ultra bohatých podnikateľov tie meské elity aj reálne iritovali, ale naozaj tu nešlo o to, že by bojovali za tých ostatných. Tých, čo volili Trumpa podľa klasického vzorca. Ľudia bez ambícií, bez budúcnosti volia niekoho, kto silno kričí, lebo to by chceli aj oni silno zakričať. A tiež často proste niekoho, kto sa správa ako hovado, lebo to by chceli aj oni, len nemôžu, dostali by hneď cez ústa od zamestnávateľa. A tak svoje sny projektujú do toho pána na obrazovke, čo vyzerá ako karikatúra a robí si, čo chce. Je to super. Je to jedna veľká reality show. Samozrejme, tie problémy, ktoré viedli k tejto revolúcii, sú úplne reálne, rovnako ako je reálne odpúdivé mnohé z toho, čo je politicky naokolo. Len tie riešenia budú značne odlišné od nejakých, aj tak veľmi hmlistých, očakávaných tých, čo za revolúciu staršieho vysokého blondiáka so záľubou v pozlátených dekoráciách malými rukami a troufy vaj v poboku zahlasovali. Nie, že by sa išli diať samé zlé veci, realita bude, keďže je to asi realita komplexná. Ale v zásade. Nie, toto nebude vláda mieru, len sa menia priority. Títo ľudia by sa radšej dohodli s Putinom, aby sa mohli pustiť napríklad do Iránu. Budú dávať ešte viac voľnú ruku Izraelu. Musk si dovolí kľudne skákať napríklad do Zelenského, ale po nejakom tvite, kde sa sťažoval, ktorý adi Wall Street a po jeho hlasnejších úvahách, že by Starlink dal k dispozícii pre gazu, dostal zjavne veľmi ostré varovanie. Veľmi rýchlo vychladol a išiel sa kajať k Netanyahuovi. Skončili odvážne tweety. A Starling len PR-ovo poskytol jednej z nemocníc. Nie toto nebude vláda, ktorá zmení ekonomiku v prospech tých menej majetných. Presne naopak ide o ozajstný puč časti oligarchie vo svoj prospech. Vedia, prečo to robia. Sociálne siete ukázali cestu. V histórii ľudstva ešte nebol efektívnejší nástroj na ovládanie más. Len treba do toho taviaceho kotla príbehov a ilúzií, povier a primitivizmu nasadiť skutočne sofistikované páky. A to z AI érou prichádza. Hovorím o politickom využití sociálnych sietí, samozrejme, že popri tom sociálne siete ponúkajú aj možnosti reálne prepájať ľudí, zvyšovať ich vzdelanostnú a zručnostnú kapacitu a podobne. Ale toto sa týkalo, týka a bude týkať menšiny, väčšina ich má ako sociálnu drogu na otúpenie reality. Realita to je to, čo je mimo iluzórnych príbehov, nie to, čo je emotívne digitálne podané. Navyše, pozor, sociálne siete slúžia na to, aby tomu prerodu spoločnosti vytvorili akýsi morálny argument. Pozrite na tú masu poverčivých, nemúdrych, no filozofujúcich, seba vidiacich ako vychytralých a v skutočnosti tak ľahko manipulovateľných. Veď čo už iné s týmto, ako uznať argumenty o nebezpečí ochlokracie a pohnúť sa ďalej. Navyše, ak takú internetovú scénku, ktorá akoby vyšla z live of Brian, súd na bosorkov, na sociálnej sieti sleduje intelektuál, tak ho to irituje ale podnikateľ vidí algoritmy, vidí príležitosti. Zvlášť, ak je z USA, kde sú aj tak niektoré biznisy, indebrané ako nemorálne, vnímané skôr ako vyberanie dane z hlúposti. Graham Green má v románe Náš muž v Havane také veľmi pekné slovné spojenie de tortura blackless. Západnému proletariátu trvalo desaťročia, kým sa zorganizoval do stavovských a politických štruktúr, ktoré vytvorili efektívny tlak na zostavenie sociálneho štátu, mechanizmy sociálneho poistenia a sociálnych investícií plus vytvorenie legislatívneho rámca na historicky pomerne radikálnu rovnosť pred zákonom a v politických právach jedincov. To sa začalo úspešne nahlodávať kontrarevolúciou novej pravice. Intenzívna bulvarizácia, uvoľnenie rúk oligopolom od finančných po v USA, potravinárske, zdravotnícke a farmaceutické, sofistikovaná práca s akademikmi či think tankmi s cieľom vytvoriť súbory tých správnych receptov a diagnostických konštatovaní, zhrnutých do pár kľúčových a ľahko opakovateľných klišé. Výsledok, ľudia tak nejak vedia, že sa nemajú veľmi dobré, ale nevedia veľmi pomenovať, čo je vlastne zlé, ani netušia, čo s tým robiť. Povedané ľudovo, ten 150-kilový moderný robožzjový zadlžený až po uši, s cukrovkou, trasúci sa pred možnou operáciou, ktorá ho privedie do osobného bankrotu. Chorí z neustále kričiacich ľudí z televíznych obrazoviek, neprirodzený krčovitý prejav, bez lásky vo svojom živote s výnimkou, keď si zaplatí nejakú prostitútku, s rozpadnutou širšou rodinou, bez možnosti aspoň sa niekde prejsť na čerstvom vzduchu a vyčistiť si hlavu. V mnohých amerických lokalitách nemožné, musíte sa presúvať autom a skončíte niekde. Kde musíte nakupovať alebo inak platiť, voľne sa prechádzať môžete, ak bývate pri Central Parku nie v typickom US predmestí, tak on tuší, že jeho život napriek formálne vysokému materiálnemu štandardu je značne zlý, ale nemá veľmi šancu na nič iné. Rovnako ako niekto, kto by sa ešte 20 rokov dozadu považoval za strednú triedu, s pohodlným životom učiteľ, inžinier, akademik, ale v dnešnej situácii nevie, ako vyžiť a médiá mu do tváre kričia, že ekonomika je super. V poslednom pol roku vytvorila toľko a toľko nových pracovných príležitostí a podobné múdrosti. Takže on vie, že ak chce vyžiť, môže si pribrať ešte ďalšie dva joby niečo cez Uber a k tomu ešte dačo podobné ekonomika ich vytvorila. Dnešný lumpenproletariát, technický výraz z klasického marxizmu, v USA ale v čoraz väčšej miere aj inde je ten tortura blackless. Akurát nebudú mučení, len využití na to, aby formálne odsúhlasili príchod nového feudalizmu. Lebo stále sú aj tie USA, aj európske štáty, ktoré sú ďalšie v poradí, formálne demokracia, takže nejako treba odhlasovať nástup novej moci. USA je predvoj. Brave New World. Oligarchia smeruje k reálnej moci, mimo toho demokraticko-kapitalistického hybridu, čo tu bol doteraz. A masy budú žiť v Matrixe, v ilúziách, ktoré si budú samé vytvárať v rámecoch, ktoré im vytvorí vládnúca vrstva. Vitajte v novom svete. Začne sa budovať v januári.